Pán Konečný, prosím vás, čo by ste nám povedali o vašej expozícii? Na čo ste najviac pyšní? Čo tu máte na výstave na Bratislavskom autosalóne? Tak našou najnovšou novinkou, ktorú tu vystavujeme, je čerstvo predstavený Civic s novým motorom 1,6 ID.Tech. Je to nový dieselový motor, ktorý má úžasnú spotrebu iba 3,6 litra na 100 km. A potom vlastne ďalšie? Ďalšou hviezdou na stánku je nová Honda CR-V, ktorá bola vlastne predstavená koncom minulého roku. Je to úžasné auto, vo svojej kategórii má najväčší batožinový priestor, úžasnú variabilitu a veľmi dobré jazdné vlastnosti na úrovni cestného auta typu sedan. Pozrieme, že tu hodne veľa priestoru, aj pre vodiča, aj pre mňa, aj vzadu, takže to vlastne naozaj pravda. Chcem sa opýtať, či budú vlastne všetky tieto CR-Včka s automatickou prevodovkou, alebo je to ako doplnková výbava? Je to doplnková výbava, niektoré budú s manuálnou, niektoré budú s automatickou prevodovkou, samozrejme od želania zákazníka. Lebo ja ako žena oceňujem automatickú prevodovku v malých autách v meste, keď sú zápchy, že v podstate odpadá ten stres zradenia rýchlosti, jednotka, dvojka a podobne, že v podstate to auto sa plne rozbieha. A ten istý dôvod, ktorý platí pre malé auta, platí aj pre SUVčka, jednoduchšie sa s tým jazdí v zácpe. A ešte nás zaujali vzadu vaše skútre. Malé motocykle tie určite potešia v súčasnej dobe všetkých držiteľov bežného vodického preukazu typu B, ktorí ho majú minimálne 2 roky. A to z toho dôvodu, že od 1. mája už môžu riadiť akékoľvek skútre, ktoré majú automatickú prevodovku a majú do 125 cm kubického objemu. To znamená, že to, čo tu ponúkame, tieto naše skútre, ako je PCX-ko alebo SH-čko, čo sú najobľúbenejšie skútre, jak na Slovensku, tak v Európe. SH-čko je napríklad najpredávanejší európsky skúter a PCX-ko je najpredávanejšia 125-ka na Slovensku. To je veľmi populárne motocykle, ktoré vlastne očakávame zvýšený záujem teraz od 1. maja vďaka tomu, že budú ho môcť šoferovať vlastne všetci vodiči aut. Je možné u vás získať nejakú zľavu na autosalóne, keď sa niekto rozhodne priamo pre nejaký model alebo v podstate pri tej príležitosti, že vás navštívil, či môže získať nejaký bonus? No, musí prísť a spýtať sa predajcu. Dohodnúť sa. Ďakujem pekne.